Práve mi prišli nové knižky dotlačené, lebo už sa predali. Vy ste tak usilovní, všetci sa učíte krásne. Dúfam, že nechcete odísť z tejto republiky. Niekto nech tu ostane. Pozri, tuto máš Arbeitsbuch zum Deutschkurs. To je k videu, ale dá sa kúpiť aj samostatne. Máš tam vyše 900 cvičení. Vzadu je slovník. Tu máš QR kódiky od A po Z, tam si môžeš posťahovať vlastne slová, slovíčka, slovné spojenia, ktoré by mal ovládať dospelák, študent na úrovni A1, čiže taký veľmi dobrý základ. Samozrejme, aha, je k tomu aj Lösungsheft, čiže si môžeš vlastne, aha, poslali mi ešte aj toto sú zlatý, ďakujem, záložku. Je tu Lösungsheft, hej, so správnymi riešeniami. A ešte tu mám novinku, Zehn Kurzgeschichten. Tu, čo nám pribudlo. Čiže tiež pribudol Lösungsheft. Každý ho dostane priamo do knihy. Kto si ju objedná takto v tejto tlačenej forme. Tu je nové, že už mám pridelené z Národnej knižnice aj ISBN kód. Dobre. Takisto je tuto vzadu, čiže už sa to dá aj predávať. Dá sa to normálne v obchodoch. Ale to je také nepodstatné pre vás ako študentov a tu máte krásne, vidíte, 10 krátkych príbehov. Vždy je tam slovník, vždy sú tam nejaké cielené úlohy, trošku, potom otázky na Leseverstehen, pozri, kopa slovíčok a tieto Geschichten idú od úrovne A1 postupne až po A2. Čiže keď sa prepracuješ touto knižkou a samozrejme nesmieme zabudnúť na QR kódiky na audio, dobre, kde vám to všetko predčítavam, tak sa veľmi teším. A keď sa chcete trošku posunúť, tak šup na kurznemčiny.sk a v záložke menu materiály nájdete buď Zehn Kurzgeschichten alebo Arbeitsbuch